súčasnosti ľudí trápi neporiadok, najmä v okolí smetných nádob a stojisk polopodzemných kontajnerov. A tento stav spôsobuje najmä taká nedôslednosť občanov pri separovaní. A okrem praktickej pomoci pre mesto a jeho obyvateľov navštívia títo dobrovoľníci aj všetky domovy dôchodcov v Trenčine a detský domov a taktiež navštívia aj tých, ktorí domov nemajú.